My to sa povedali, že na budúci týždeň sa stretávame v office. Peťo vám povie presné informácie, aby ste vedeli. Lebo ja si tiež neviem. Tak všetko vás pozdravujem. Moje meno je Peter Sandve a som nezávislou spravodajstva Indymedia. Myslím, že viacerí pravidelne čítate, pozeráte. Vlastne ma počuť, haló? To lepšie? Dobre, výborné. Nie som žiadny spevák, tak sa ospravujem. O čo ide teda budúcu sobotu, Kultúrny dom v Ostrište o 3. hodine. Budeme každý mesiac organizovať koncom mesiaca vždy, poslednú sobotu mesiaca budeme organizovať festival, ktorý sa volá Idej. Je to festival nezávislej kultúry a hlavne nezávislých osobností. A organizujeme to práve preto, pretože ja mám taký pocit, že ľudia, občania na Slovensku rezignovali... Hlasnejšie. Hovorím. Ľudia na Slovensku rezignujú na spoločnosť alebo na to občianske dianie práve preto, pretože nemajú žiadne vízie, nejakú víziu, že by mohla byť nejaká alternatíva tohto chliebu. A my sa budeme snažiť proste dokázať, že tá alternatíva existuje. A túto prvú sobotu, teda, tento prvý mesačník toho festivalu prijal pozvanie pán Stanek, Peter Stanek, ekonóm Slovenskej akadémie vied, ktorý nie len, že teda zhodnotí stav na Slovensku, aký je, čo sa týka ekonomiky, ale poprvýkrát exkluzívne navrhne, alebo teda odprednáša aj nejakú možnú víziu, ako by to mohlo na Slovensku byť inak. Takže exkluzívne v sobotu pán Peter Stanek navrhne ako ekonóm navrhne nejakú víziu možnej budúcnosti. Je dôležité teda, aby ste tam prišli. Je tam samozrejme vstupné, ale je to 5 €, myslím si, že to nikoho nezabije. Je tam zabezpečené tým pádom ale občerstvenie. Takže myslím si, že toto nebude žiadny problém. Takže každý, kto má nejaký záujem o nejaký viac informácií, takže indymedia.sk, alebo keď si to nezapamätáte, tak si zapamätáte. Dajte do Google nezávislé spravodajstvo a nájdete to, potvrďte účasť a tešíme sa teda. A hovorím, každý mesiac budeme sa snažiť priniesť nejakú možnú alternatívu, ako sa môže vyvíjať táto spoločnosť. Ďakujem veľmi pekne.